skôr než sa svet zobudí, skôr než začne hluk, skôr než sa myseľ naplní povinnosťami. Existuje posvetné okno času. Čas, keď je vzduch ľahší, keď sú myšlienky jemnejšie, keď je tvoje srdce bližšie k pravde. Buddhistickí mnísi to chápu už stáročia. Vnútorný pokoj nevzniká náhodou. Pestuje sa. Každé jedno ráno. Dnes spoznáš 5 ranných návykov buddhistického mnícha, ktoré vytvárajú hlboký a stabilný vnútorný pokoj. Tieto návyky sú jednoduché, ale ich sila je obrovská. A ak ich budeš praktizovať pravidelne, dokážu zmeniť celý tvoj život. Začnime. 5 ranných návykov buddhistického mnícha pre vnútorný pokoj. Prvý návyk je vstávanie pred východom slnka. Mních sa neprebúdza v strese. Vstáva skôr, než vyjde slnko. V kláštoroch po celej Ázii vstávajú mnísi medzi 4. a 5. hodinou ráno. Nie preto, že musia, ale preto, že skoré ráno má zvláštnu energiu. Pred východom slnka je svet tichý. Nie sú notifikácie, nie je premávka, nie sú požiadavky. Myseľ ešte nebola vtiahnutá navonok. Toto je najvnímavejší stav vedomia. V buddhizme sa tento čas považuje za duchovne úrodný. Závoj medzi rozptýlením a uvedomením je tenký. Keď vstaneš skôr než svet, získaš späť svoju myseľ skôr než si ju svet vezme. Začneš deň zo stavu pokoja, nie chaosu. Nereaguješ, vyberáš si. Vnútorný pokoj začína spôsobom, akým vstúpiš do dňa. Nie produktivitou, nie scrollovaním, ale uvedomením. Skús si nastaviť budík o 30 minút skôr. Nechytaj hneď telefón. Nekonzumuj informácie. Len si sadni. Všímaj si ticho. Všímaj si dých. Všímaj si, že žiješ. Pokoj nemusíš vytvárať. Stačí si ho všimnúť. Druhý návyk je vedomá meditácia dychu. Prvým formálnym krokom mnícha po prebudení je meditácia. Nie útek pred svetom, ale pochopenie mysle. Mnísi často začínajú všímavosťou dychu. Pokyn je jednoduchý. Sadni si v spriamene. Jemne zatvor oči. Prenes pozornosť na prírodzený dých. Nekontroluj ho, nesúď ho, len ho pozoruj. Chladný vzduch vstupuje, teplý vzduch odchádza. Keď sa objavia myšlienky a objavia sa, nebojuj s nimi. Len si ich všimni a vráť sa k dychu. Týmto tréningom stabilizuješ myseľ. Väčšina ľudí sa zobudí a okamžite začne premýšľať, plánovať, obávať sa, spomínať, predvídať. Mních sa zobudí a pozoruje. A to je zásadný rozdiel. Keď svoje myšlienky pozoruješ namiesto toho, aby si sa nimi stal, vytváraš priestor. A v tom priestore je sloboda. Vnútorný pokoj nie je absencia myšlienok. Je to absencia pripútanosti k nim. Aj 10 minút vedomého dýchania každé ráno dokáže zmeniť tvoju emočnú stabilitu. Postupne sa znižuje reaktivita, zvyšuje sa jasnosť, prehlbuje sa súcit, dých je vždy s tebou, je kotvou prítomného okamihu. A prítomný okamih je jediné miesto, kde existuje pokoj. Tretí návyk je vďačnosť a meditácia láskavosti. Po meditácii mnohí mnísi rozvíjajú dobrú vôľu voči sebe aj voči všetkým bytostiam. V duchu si opakujú jednoduché priania. Nech som v bezpečí, nech som pokojný, nech som zdravý, nech žijem s ľahkosťou. Potom tieto priania rozšíria ďalej. Na blízku osobu, na neutrálnu osobu, na niekoho, s kým majú napätie, na všetky bytosti. Táto prax zjemňuje srdce. Moderný svet nás učí porovnávať sa, súťažiť, brániť sa. Láskavosť rozpúšťa toto napätie. Pripomína nám, že každý túži po šťastí. Každý sa bojí utrpenia. Keď je súcit prvou emóciou tvojho dňa, mení sa tvoj spôsob komunikácie. Reaguješ pokojnejšie, si trpezlivejší, si viac vnímavý. Vďačnosť tento stav prehlbuje. Skôr než vstaneš z postele, spomeň si na 3 veci, za ktoré si vďačný. Nemusia byť veľké. Teplo prikryvky, svetlo vychádzajúceho slnka, tichý rytmus tvojho dychu. Vďačnosť presúva tvoju pozornosť z nedostatku do hojnosti a pokoj rastie tam, kde je hojnosť. Štvrtý návyk je vedomá jednoduchosť. Ráno mnícha nie je preplnené, žiadne rýchle kontrolovanie správ,
Žiadne zahltenie informáciami, žiadny chaos. Po meditácii vykonávajú jednoduché činnosti. Umývanie, zametanie, prípravu čaju. Ale robia ich s plnou pozornosťou. Keď umývaš riad, len umývaj riad. Nie je to poetická rada, je to tréning mysle. Keď venuješ plnú pozornosť jednej činnosti, mysel sa prestane trieštiť. Rozptýlená mysel vytvára vnútorný hluk. Vnútorný hluk vytvára stres. Jednoduchosť znižuje vnútorné napätie. Skús si vytvoriť ranný priestor bez telefónu. Aspoň prvých 30 minút. Vedomý dých pri čistení zubov. Spôsob, akým robíš malé veci, odráža stav tvojej mysle. Spomal. Nie preto, že musíš, ale preto, že prítomnosť je sila. 5. návyk je uvedomenie si pominuteľnosti. Všetko sa mení. Tvoje telo, tvoje emócie, tvoje okolnosti, tvoj život. Toto nie je myšlienka strachu. Je to myšlienka jasnosti. Keď príjmeš, že všetko je dočasné, prestaneš sa krčovito držať. Začneš si viac vážiť prítomný okamih. Budeš menej trpieť pri zmene. Každé ráno si môžeš povedať, tento deň nie je samozrejmosť. Pominuteľnosť robí prítomný okamih vzácnym. A vzácne veci si zaslúžia pozornosť. Týchto 5 návykov nie je o náboženstve, je o tréningu vedomia. Vstaň skôr než svet. Sadni si s dýchom. Rozvíjaj vďačnosť a láskavosť. Zjednoduš svoje ráno. Pamätaj na pominuteľnosť. Vnútorný pokoj nie je nálada. Je to stav, ktorý sa buduje disciplínou. Každé ráno je nová príležitosť. Začať znova. Vrátiť sa k sebe. A uvedomiť si, že pokoj nikdy nebol mimo teba. Čakal v tichu pred východom slnka. Čakal v tvojom dychu. Čakal v tvojej ochote spomaliť. Zajtra ráno si vyber vedome. Vyber si prítomnosť. Vyber si súcit. Vyber si pokoj. A sleduj, ako sa mení tvoj vnútorný svet. Možno si počas tohto videa uvedomil jednu dôležitú vec. Vnútorný pokoj nie je niečo, čo musíš hľadať vonku. Nie je ukrytý v lepšej práci. Nie je ukrytý vo väčšom dome. Nie je ukrytý v uznaní druhých ľudí. Je ukrytý v tvojich každodenných rozhodnutiach. V tom, ako sa zobudíš. V tom, čomu venuješ prvé minúty svojho dňa. Ráno je brána. Ak ňou prejdeš vedome, celý deň bude iný. Ak ňou prejdeš v strese, stres ťa bude sprevádzať. Buddhistický mních to chápe. Nepodceňuje silu malých rituálov. Nepodceňuje ticho. Nepodceňuje dých. Nepodceňuje jednoduché skutky. Pretože vie, že myseľ je ako záhrada. Ak ju ráno zaleješ pokojom, bude pokoj rásť. Ak ju ráno zaleješ chaosom, chaos sa rozšíri. Moderná spoločnosť ťa učí konať rýchlo. Reagovať okamžite. Byť neustále dostupný, ale pokoj vzniká v priestore medzi podnetom a reakciou. A tento priestor si vytváraš práve ráno, keď si sadneš do ticha, učíš sa neponáhľať. Keď dýchaš vedome, učíš sa zostať. Keď si uvedomíš pominuteľnosť, učíš sa púšťať. A keď rozvíjaš láskavosť, učíš sa otvárať srdce. Možno nezažiješ okamžitú transformáciu. Možno prvé rána budú nepokojné. Mysel bude utekať. Tu je rozšírený záver v rovnakom formáte. Medzi každým riadkom je prázdny riadok. Možno si počas tohto videa uvedomil jednu dôležitú vec. Vnútorný pokoj nie je niečo, čo musíš hľadať vonku. Nie je ukrytý v lepšej práci. Nie je ukrytý vo väčšom dome. Nie je ukrytý v uznaní druhých ľudí. Je ukrytý v tvojich každodenných rozhodnutiach. V tom, ako sa zobudíš. V tom, čomu venuješ prvé minúty svojho dňa. Ráno je brána. Ak ňou prejdeš vedome, celý deň bude iný. Ak ňou prejdeš v strese, stres ťa bude sprevádzať. Buddhistický mních to chápe. Nepodceňuje silu malých rituálov. Nepodceňuje ticho. Nepodceňuje dých. Nepodceňuje jednoduché skutky. Pretože vie, že myseľ je ako záhrada. Ak ju ráno zaleješ pokojom, bude pokoj rásť. Ak ju ráno zaleješ chaosom, chaos sa rozšíri. Moderná spoločnosť ťa učí konať rýchlo. Reagovať okamžite. Byť neustále dostupný.
Ale pokoj vzniká v priestore medzi podnetom a reakciou. A tento priestor si vytváraš práve ráno. Keď si sadneš do ticha, učíš sa neponáhľať. Keď dýchaš vedome, učíš sa zostať. Keď si uvedomíš pominuteľnosť, učíš sa púšťať. A keď rozvíjaš láskavosť, učíš sa otvárať srdce. Možno nezažiješ okamžitú transformáciu, možno prvé rána budú nepokojné, myseľ bude utekať, telo bude protestovať, staré návyky budú silné. To je prirodzené. Každý tréning potrebuje čas, každá zmena potrebuje trpezlivosť. Mních sa nestal pokojným za jeden deň. Pokoj je výsledok tisícov malých návratov k prítomnosti, tisícov návratov k dychu, tisícov rozhodnutí reagovať vedome. A ty môžeš začať zajtra ráno. Nie o rok, nie keď bude menej práce, nie keď budú lepšie podmienky, ale zajtra. Stačí o 30 minút skôr, stačí 10 minút dychu, stačí 3 myšlienky vďačnosti, stačí jeden vedomý pohyb, stačí jedno uvedomenie si, že tento deň je dar. A postupne sa niečo zmení. Tvoja reakcia na kritiku, tvoja schopnosť zvládať stres, tvoja trpezlivosť vo vzťahoch, tvoja schopnosť zostať pokojný uprostred chaosu. To je skutočná sila. Nie kontrolovať svet, ale ovládať svoju myseľ. Nie meniť druhých, ale meniť svoju reakciu. Vnútorný pokoj nie je slabosť. Je to disciplína. Je to odvaha zostať vedomý. Je to schopnosť nechať veci prísť a odísť bez toho, aby ťa zničili. Predstav si, že by si takto začínal každý deň, bez okamžitého stresu. Bez porovnávania sa, bez zahltenia informáciami, len ty, tvoj dých, tvoje vedomie, tvoj úmysel. Ako by vyzeral tvoj život o rok? Ako by vyzerali tvoje vzťahy? Ako by vyzeralo tvoje zdravie? Malé ranné rozhodnutia tvoria veľké životné smerovanie. Preto si vyber múdro, vyber si ticho pred hlukom, vyber si vedomie pred automatickou reakciou, vyber si súcit pred hnevom, vyber si jednoduchosť pred chaosom. Vyber si prítomnosť pred útekom. A ak ťa toto učenie oslovilo, skúsi zajtra ráno vytvoriť vlastný malý rituál. Nemusí byť dokonalý, musí byť vedomý. Ak chceš, napíš do komentára, ktorý z týchto 5 návykov začneš praktizovať ako prvý. Možno práve tým inšpiruješ niekoho ďalšieho. A ak chceš pokračovať na ceste vedomého života, zostaň s nami, pretože pokoj nie je cieľ, je to cesta a každý nový deň je ďalší krok.